Vítajte pri prvom živom vysielaní Vedátora spoločne s Fakultou matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave. Dnes takýto Vedatúr online, každý pohodlne zo svojej obývačky. A ako každý správny livestream, aj my máme pre vás možnosť zapojiť sa a naživo komentovať, takže neváhajte a diskutujte. Našim dnešným hlavným hosťom bude Juraj Tekel s prednáškou na tému Ako vieme, že svet riadi kvantová mechanika. A spoločne s ním bude diskutovať a odpovedať na vaše otázky aj Samuel Kováčik. Teraz? Dobre, takže čaute. Ahojte. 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 Čau. Tak. A teraz aj ja vás veľmi pekne vítam, nech už vy ste kdekoľvek. Ja teda sedím u nás doma v kuchyni a som veľmi zvedavý na to, aký to bude zážitok, nielen teda pre vás, ale aj pre mňa. A ja mám tu na začiatku pripravených zo pár slajdov o tom, že kto je to a čo je to vlastne ten Vedátor a to Vedátor. Pre prípad, že by sa nám podarilo začať nejak extrémne skoro a potrebovali sme nahrať pár minút, aby sa všetci ľudia stihli pripojiť, ale vyzerá, že to sme zvládli celkom s prehľadom, takže cez toto tak rýchlejšie preletím. Len ak náhodou neviete, tak Vedátor je populárno vedecká stránka, ktorú už pred viacemi rokmi založil Samo Kováčik, ktorý niekedy si vyzeral takto. A je to, kedysi to bola hlavne facebooková skupina, kde sa dávali a písali rôzne zaujímavé veci o populárnej vede. Mnohí z vás ju, verím, poznáte. A potom to postupne sa rozrastalo aj na tom Facebooku, Samo píše nejaké zaujímavé články, aj nielen svoje, ale aj o to, čo sa kde sa dá načítať na internete, odpovedáme na rôzne otázky, vyvraciame hoaxy. A je to teda o tom, že my ako autori príspevkov sme všetko vedci, veda nás baví, porozumenie svetu nás baví a myslíme si, že toto porozumenie nie je limitované iba pre nás, ale že naozaj to tomu, ako funguje svet, majú šancu porozumieť a mať z toho radosť úplne všetci. A postupne sme sa rozrástli na rôzne ďalšie platformy a máme webovú stránku, kde tieto články nemiznú v tom newsfeede, ale zostávajú tam ďalej. Pred viac ako rokom sme vyskúšali to isté preniesť do reálneho sveta, kde teda väčšinou traja vedci majú populárnu vedeckú prednášku, kde rozprávajú niečo zaujímavé, či už priamo z ich výskumu, alebo z niečoho, čo ich zaujalo. A tým, že to naživo je predsa len o čosi lepšie. A takéto podujatia sa nám darilo organizovať každý mesiac. A keďže teraz je situácia taká, aká je, tak skúsime to takýmto spôsobom, že budem rozprávať ja z kuchyne na začiatok, kebyže sa to nepodarí, aby sme neminuli niekoho, kto tomu venoval veľa času a bude nám to ľúto. A budem teda rozprávať iba jednu prednášku, asi nejakých 30 minút a počas nej alebo po nej môžete do tých všetkých četov, ktoré sú k dispozícii, písať otázky. Uvidíme, čo ja alebo možno samo budeme vedieť odpovedať. A ak to všetko zbehne dobre, ak nebudú problémy, ak sa to vám bude páčiť, tak možno toto nie je posledný krát, čo sa takto vidíme. Tak a teraz už prednáška naozaj, takže moje meno je Juro, ja som z Matfizu a dnes vám budem rozprávať o tom, ako vieme, že svet riadí kvantová mechanika, lebo teda v škole sa veľa často učíme o tom, že čo to tá kvantová mechanika je a ľudia teda majú predstavu, že kvantová mechanika je buď niečo takéto, že to je kopa takých nejakých zvláštnych neporozumiteľných symbolov, alebo teda, že to je niečo takéto, že to je nejaká strašne divná, astrálna, zvláštna vec, ktorá asi vyzerá najlepšie nejak takto. Potom vo svete ľudia poznajú veľa viac či menej dobre interpretovaných paradoxov, ktoré zo sebou kvantová mechanika prináša. A v neposlednom rade je kvantová mechanika slovo kvantový úplne dokonalým marketingovým ťahom na to, aby sa dokázalo predať prakticky čokoľvek. Takže, no ale nie len toto je kvantová mechanika. Kvantová mechanika je v prvom rade veci ako rôzne medicínske alebo zábavné lasery,
iné sofistikované zariadenia rôzneho druhu a tak ďalej a tak ďalej. Toto asi nepotrebuje príliš veľa komentáru pri všetkých týchto veciach. Na to, aby sme boli ich schopní naozaj tak používať, ako ich používame, tak musíme kvantovej mechanike rozumieť a bez toho, aby sme kvantovej mechanike a kvantovému správaniu sveta rozumeli, by sme ich používať nevedeli. Kebyže toto je naozajstná prednáška, tak sa teraz vás spýtam, že či vy viete, že čo toto je, ale tak ak viete, tak viete, ak neviete, tak vedzte, že toto sú atomové hodiny. Toto konkrétne sú presne atomové hodiny, ktoré boli použité v prvých pokusných satelitoch na GPS systém a vlastne teda tým pádom, že rozumieme tomu, ako funguje toto zariadenie, máme vďaka tomu aj niečo takéto. A možno niekedy v budúcnosti budeme sedieť alebo budeme využívať počítače, ktoré budú kvantové a už, že ako veľmi názov kvantový počítač je marketingový ťah a ako veľmi je to niečo naozajstné, tak do tej diskusie asi veľa ja povedať neviem. Každopádne aj tu kvantová mechanika hrá veľkú úlohu. Takže kvantová mechanika je všade okolo nás, svet je kvantový a my tým, že sme sa ju naučili, sme sa naučili tieto veci veľmi dobre využívať. Otázka teda je, ale že ako sme na tú kvantovú mechaniku prišli. Lebo to často sa tak v tej škole naučí, že kvantová mechanika je takáto. Každopádne to nie je tak, že sa to jedného dňa niekomu prisnilo a zrazu sme vedeli, ako to funguje. Toto bol celkom dlhý proces a vlastne nie ani tak o tej kvantovej mechanike, ako o tom procese, ktorým sme na tú kvantovú mechaniku prišli, tak o tom by som ja chcel dneska rozprávať. A môžete si teraz skúsiť každý doma si rozmyslieť, že či by ste vedeli povedať ten dátum alebo nejaký rok, alebo nejakú udalosť, od ktorej sa povie, že dobre, tak teraz už zhruba máme tú kvantovú mechaniku uchopenú tak rozumne a že dokedy to bolo také tápanie. Skúste. Dobre, a teda ja to budem rozprávať tak, že kvantová mechanika celkom dobre bola uchopená, celkom dobre ľudia rozumeli tomu, čo sa tam deje, porozumeli v roku 1926 a niekedy okolo. Ne? Takže povedzme koniec 20. rokov 20. storočia. Ale ten príbeh sa samozrejme začal oveľa, oveľa skôr a niečo ľuďom nehralo, čo nakoniec sa ukázalo, že vysvetľuje kvantová mechanika už skorej. A teda toto je taká tabuľka chemických prvkov, za ktorý som sa ju ja učil a možno viacerí z vás. A teda chemické prvky spolu nesú takú zaujímavú vec, že majú... Keď ich vložíte do plameňa alebo ich necháte horieť a pozeráte sa na to, aké svetlo vyrábajú, tak vyrábajú takéto zvláštne svetlá, že nesvetia proste súvislým pekným svetlom, ale vydávajú svetlo iba nejakých konkrétnych vlnových dĺžok. A to si ľudia všimli už niekedy na začiatku 19. storočia. Toto je napríklad opačná situácia, ktorá prichádza zo svetla, že si ľudia všimli, že zo slnka, pardon, že svetlo slnka nemá úplne spojité spektrum, ale že sú v ňom takéto medzierky. A potom vlastne na základe toho ľudia zistili, že tieto medzierky v tom spektre slnka dokonale pasujú s týmito čiarami, ktoré produkujú prvky na Zemi. A to bol vlastne prvý dôkaz toho, že Slnko sa skladá z toho, čo máme my tu na Zemi. Každopádne ľudia toto vedeli počas 19. storočia veľmi dobre namerať, poznali vlnové dĺžky všetkých tých čiar, ale nevedeli dobre vysvetliť, odkiaľ to pochádza a prečo je to práve takto. A potom na konci 19. storočia švajčiarsky učiteľ matematiky na strednej škole, Johann Balmer, objavil takúto závislosť v tých spektrálnych čiarach vodíka. A je úplne také pravidlo vo fyzike a pravdepodobne úplne vo všetkej vede prírodnej, že keď sa vám niekde objavia prírodzené čísla, a nemuseli tam byť, mohlo to byť čokoľvek, ale ukazuje sa niečo, že má prirodzenú číselnú závislosť, tak za tým tutovo je nejaká hlbšia štruktúra, že za tým tutovo je niečo hlbšie, čo my len teraz momentálne nevidíme. A toto je jeden z tých príkladov. A
Takže toto bolo také už na začiatku 19. storočia ľudia mali v rukách poznatok, ktorý nevedeli vysvetliť a ktorý vysvetlila až kvantová mechanika. Teda aby som... Myslím, že tie jednotlivé čiary niekedy sa začali objavovať ešte skôr ako v tom 19. storočí, ale tak, že ľudia aj rozumeli tomu, že to je nejaký väčší, zaujímavejší problém, tak to bolo na začiatku 19. storočia. Na konci 19. storočia už prichádzame k tomu, že kedy sa naozaj tá kvantová mechanika začala tvoriť a ten prvý objekt, okolo ktorého sa tvorila kvantová mechanika, bol, čuduj sa svete, žiarovka. Nový vynález konca 19. storočia a ľudí veľmi zaujímalo, že ako technicky spraviť žiarovky tak, aby svietili čo najlepšie, aby boli čo najúspornejšie, aby dávali čo najviacej svetla a tak ďalej a tak ďalej. A tou úlohou pochopiť, ako presne svieti žiarovka, bol poverený nemecký vedec Max Planck, ktorý si teda povedal, že ide sa skúsiť na to pozrieť. A toto, čo tu teraz vidíte na tom slajde, ja niekde by som možno mohol mať, aj mám ukazovátko, výborne, tak vidíte, že toto sú čiary, ktoré ľudia namerali. Že presne vedeli, ako to vyzerá, keď pozeráme sa, že keď pozeráme na svetlo nejakého žiariaceho telesa a pozeráme sa, ako sa s frekvenciou na x-ovej osi mení intenzita svetla, ktoré v danej frekvencii to teleso vyžaruje. A vyzeralo to takto nejak, kde toto sú telesa s postupne rastúcou teplotou. A tuto som vyznačil to viditeľné spektrum. Že vlastne to, čo ten Max Planck sa snažil robiť, je, že ako spraviť žiarovku, ktorá čo najviac svetla bude vyžarovať tu v tomto páse, aby čo najviacej svietila tam, ale zbytočne nám nezohrievala miestnosť, lebo však to my až tak veľmi nepotrebujeme. No a teda Max Planck sa pustil do toho, že išiel popisovať to žiarenie klasickými metódami fyziky konca 19. storočia a prišiel na to, že žiarovka by nemala fungovať. Že fyzika konca 19. storočia predpovedala, že žiarovky nefungujú. A na to sa teda dá pozerať dvomi rôznymi spôsobmi. Jeden je ten, že proste žiarovky sa nedajú rozsvietiť. Prečo? Pretože keď máme elektromagnetické žiarenie, a to znamená svetlo, tak jeho energia je úmerná frekvencii. Je úmerná tomu, čo máme tu na tej x-ovej osi. Takže čím sme viacej napravo, tak tým väčšiu energiu to žiarenie má. No a svetlo, ktoré vychádza zo žiarovky, by malo obsahovať žiarenie všetkých možných frekvencií. Že ono je to tak, že naozaj táto krivka by mala byť taká, že by mala ísť niekam do nekonečna, nemala byť orezaná tu. A dokonca to vychádzalo tak, že to potom uvidíme. Ale každopádne je to tak, že to by naozaj malo ísť toto až do nekonečna. A keď teraz skúsite rozsvietiť žiarovku, to znamená, jej dodáte nejakú energiu, aby začala svietiť, tak tá energia sa vytratí úplne tu do tých veľmi vysokých frekvencií, pretože tie vysoké frekvencie majú vysokú energiu a nech tej žiarovke dodáte ľubovoľné konečné množstvo energie, tak tie vysoké frekvencie celú túto energiu, ktorú ste dodali, požerú a dostanete stále proste iba rovnú nulovú krivku. Čiže nech dodáte žiarovke akékoľvek konečné množstvo energie, tá energia sa stratí vo vysokých, vysokofrekvenčných módoch a vy nebudete schopní žiarovku rozsvietiť. Naopak, dá sa na to pozrieť opačne, že ak sa vám už nejakým zázrakom podarí rozsvietiť žiarovku, tak by to malo byť tak, že zo žiarovky bude vychádzať nekonečné množstvo vysokoenergetického ultrafialového žiarenia a žiarovka proste uvarí všetko okolo seba strašným spôsobom. A akože technicky to vyzerá tak, že keď spočítate túto krivku fyzikou konca 19. storočia, tak dostanete to, že táto krivka tu nám takto rastie a rastie postupne do nekonečna. Že naozaj vychádza to tak, že klasická žiarovka by mala mať nekonečné, mala vyžarovať nekonečné množstvo ultrafialového žiarenia a to evidentne nerobí. Verím, že každý máte okolo seba práve nejakú žiarovku, ktorá vás nezabíja. Takže čo s tým teraz? No, Planck bol šikovný, a on vedel vymyslieť funkciu, ktorá sa správa takto. Hej? Že dokázal nafitovať funkciu, ktorá robí presne to, čo robili tie experimentálne merania. Teraz otázku je, že ako dostať tú funkciu z nejakej aspoň trošku rozumnej fyziky. A zistil, že by to mohlo byť takto.
že ak by to svetlo nefungovalo tak, že naozaj tie frekvencie môžu si, vysoké frekvencie si môžu zobrať ľubovoľne veľa energie, ale ak by to bolo ten graf, ja som sa pokúsil ilustrovať takto, že postupne ako zvyšujeme energiu, tak vieme do daného energetického módu naliať minimálne toľkoto energie. Takže nízke frekvencie vedia zobrať málo energie, ale vyššie frekvencie na to, aby sme ich vybudili, že tá hmota, tá žiarovka, vie vyrábať elektromagnetické žiarenie tejto frekvencie tu na iba s takouto energiou a nie s menšou. A to, že aké široké sú tu na tie pásy vo zvislom smere, tak to Planck si povedal, že bude riadené nejakou fundamentálnou konštantou prírody. No a keď si teda povedal, že s tým žiarením to bude fungovať takto, to nebol žiadnym experimentom ničím motivovaný, to len si proste povedal, že skúsme to spraviť takto, tak potom sa ukázalo, že by dostal naozaj presne to, čo potreboval. Že tam ten technický tam príde záchrana tom, že keď mi jej dodáva, že tie naozaj vysokofrekvenčné módy žiarenia nebudú vedieť zobrať všetku tú energiu, ktorú sme im my dodali, pretože my im nedodáme dostatok na to, aby bol vybudený vôbec tu na tento prvý krok. To znamená, to žiarenie sa tam vôbec nedostane a tá energia sa bude dostávať iba do módov s nižšou frekvenciou. A takýmto, keď urobil túto úvahu a prešiel cez tie výpočty, tak Planck dostal naozaj presne tú závislosť, akú chcel dostať, akú predtým ľudia namerali experimentálne. Avšak Planck zbral naozaj tu, tak ako tu je napísané, túto hypotézu iba ako keby. Proste povedal, že no to je zaujímavý technický trik a keď sa to spraví takto, tak to vyjde. Takže keď chcete počítať, ako svieti žiarovka, urobte to takto. Ale neurobil ten krok za tým, že by naozaj hľadal nejakú hlbšiu fyziku a nejakú hlbšiu štruktúru v tej hmote a v tom všetkom, čo sa tam deje, ktorú by to vysvetľoval. A možno viete, možno nie, kto to spravil, kto túto myšlienku naozaj dotiahol do konca, bol to najznámejší patentový úradník všetkých čias, ktorý v jednom zo svojich zázračných článkov v roku 1905 urobil v zásade tú úvahu, že povedal, že to nie je ako keby, ale že to je naozaj. A uvedomil si, že to je tak, že tá Planckova myšlienka je ekvivalentná myšlienke, nie že atómy si môžu vymieňať energiu v nejakých násobkoch, ale že to samotné svetlo, to samotné elektromagnetické žiarenie je tvorené nejakými balíčkami, ktoré sa správajú tak, ako tam bolo napísané. Že keď máme svetlo frekvencie nejakej zadanej, tak to svetlo sa vie šíriť iba v balíčku, ktorý má energiu, tá Planckova konštanta, krát tá frekvencia, a nie v menšom balíčku. A z tejto úvahy vo veľkej väčšine, veľká väčšina toho zázračného článku, teda jedného z tých zázračných článkov, ktorý sa týka tohto, z toho roku 1905, je o tom, ako z tejto úvahy Einstein odvádza opäť to Planckové rozdelenie, ktoré sme tam videli predtým. A tá úvaha je oveľa fyzikálnejšia, je oveľa prirodzenejšia a viac menej tá istá úvaha trošku modernejšom jazyku sa doteraz učí na vysokých školách, na predmete, ktorý sa volá štatistická fyzika. Že naozaj v tom článku ten Einstein to, čo spravil, je, že tú Planckovú myšlienku z tej roviny ako keby, že to je taký technický trik, to povýšil na naozaj fundamentálnu vlastnosť toho sveta a ukázal, že z toho vyplýva nielen toto, ale potom, a teda tá logika je taká, že naozaj keď tá žiarovka je nútená vyrábať balíčky svetla, ktorým teda hovoríme fotóny, tak ona nevie vyrobiť balíček s danou frekvenciou, ak tá frekvencia je príliš vysoká a tá žiarovka má k dispozícii menej energie, má nižšiu teplotu. Že technicky ten výsledok je taký istý ako to, čo robil Planck, ale tá idea je oveľa, oveľa fundamentálnejšia. Že ide za tým naozaj na tie skutočné vlastnosti tých vecí, ktoré sa tam dejú pri tej žiarovke. No a ešte
Popri tom celom na záver toho článku urobil Einstein niečo, za čo vlastne v konečnom dôsledku dostal Nobelovú cenu. A to je to, že si uvedomil, že týmto sa dá veľmi jednoducho vyriešiť fotoelektrický efekt. Fotoelektrický efekt je niečo, čo ľudia pozorovali ku koncu 19. storočia, keď zisťovali, ako to vlastne funguje s elektromagnetickým žiarením, s elektrínou a tak ďalej. A najdôležitejšie tie prvé základné pokusy a porozumenie tomu fotoelektrickému efektu urobil Hertz. A ľudia teda prišli na to, že keď máte nejaký kov a zasvietite na ňo normálne elektromagnetické žiarenie, tak môže sa stať to, že z toho kovu vyletia elektróny a potom, keď toto je v elektrickom poli, tak tie elektróny napríklad vedia viesť elektrický prúd, preto fotoelektrický efekt. Avšak ten fotoelektrický efekt experimentálne sa zistilo, že funguje veľmi zvláštne. Totiž to, že to množstvo elektrónov, ktoré odtiaľto povylietávajú, to je napríklad, keď meriate ten prúd, tak veľkosť toho prúdu, tak to závisí od intenzity toho svetla, že keď na to necháte svietiť dve žiarovky, tak z toho tak bude dvakrát väčší prúd. Avšak ukázalo sa, že tá energia tých elektrónov závisí nie od intenzity svetla, ale od farby toho svetla, od vlnovej dĺžky, od frekvencie. To sa napríklad meralo tak, že proti tomu pohybu tých elektrónov sa dalo elektrické pole, takže tie elektróny museli letieť proti elektrickému polu a podľa toho sa zisťovalo, že proti akému silnému elektrickému polu ešte ten elektrón dokáže preletieť. A tak ľudia zistili, že keď zväčšujú intenzitu, tak tá energia tých elektrónov sa nemení. A to, ak považujete svetlo za obyčajnú vlnu, nemá absolútne žiadnu logiku. To sa nedá vysvetliť. Proste nie je dôvod, aby keď tam dávate viacej tých vln, aby nevylietali silnejšie elektróny. No a Einstein si uvedomil, že keď považuje svetlo za balíčky s energiou, tak fotoelektrický efekt sa dá veľmi priamočiaro vysvetliť, ak poviete, že jeden balíček svetla vie interagovať s jedným elektrónom. A je to, že z tej žiarovky vylietávajú balíčky a intenzita toho svetla znamená, že koľko tých balíčkov odtiaľ vylieta. A tým pádom áno, že keď tam pošleme viacej balíčkov, tak odtiaľ vyletí viacej elektrónov. Ale energia jednotlivých balíčkov, to znamená energia, ktoré dostanú jednotlivé tie elektróny, závisí iba od tej frekvencie. My keď pošleme viacej balíčkov, tak energiu jedného balíčka nemeníme a tým pádom to veľmi, veľmi priamočiaro vysvetľuje to, prečo keď meníme vlnovú dĺžku, tak sa mení energia elektrónov, ktoré z tohto vylietávajú. A teda Einstein výpočtom, ktorý sa učí na strednej škole, predpovedal vzťah medzi tou vlnovou dĺžkou a tou energiou, ktorý neskôr bol experimentálne overený a Einstein v roku 1921 dostal Nobelovú cenu. Teraz poviete si, že to je trošičku také, že dostať Nobelovú cenu za niečo, čo sa učí na strednej škole úplne bez akýchkoľvek problémov, tak to asi mohol dostať za niečo iné, ale že tá pointa je v tom, že toto v tom čase bol naozaj extrémne, extrémne prevratný nápad, prevratná myšlienka. Jednoducho ľudia si naozaj mysleli, že svetlo sú vlny, častice, hmota sú častice. A Einstein prišiel s tým, že nie, že to tak nemusí byť a že aj svetlo môžu byť častice. A teda ukazuje sa, že svetlo sú aj vlny, aj častice. Sú vlastnosti svetla, ktoré potrebujem vysvetliť. Na vysvetlenie, ktorých potrebujeme vlny, sú častice, sú vlastnosti svetla, na vysvetlenie, ktorých potrebujeme častice a inak ako časticami sa to vysvetliť nedá. Takže ľudia zistili, že so svetlom to nie je také jednoduché a tá klasická predstava tej fyziky a toho sveta konca 19. storočia, že svetlo vlny, hmota častice sa začína rozpadať. Potom prišiel začiatok 20. storočia a úplná revolúcia v tomu, ako my rozumieme svetu. A v roku 1911 Ernest Rutherford prišiel na pravdepodobne najprekvapujúcejšiu, najohromujúcejšiu vec, akú kedy človek jedným experimentom objavil. A to tým, keď posielal na zlatú fóliu alfa častice, čo sú teda jadrá hélia, tak ako sa vtedy rozumelo atómom,
čakalo, že v zásade všetky tie častice preletia cez tú fóliu. Zlatá fólia sa používala preto, lebo naozaj sa dala vytepať na veľmi, veľmi tenučku šírku. No a potom, ale keď urobili tento experiment, tak zistili fakt prekvapivú vec, že áno, väčšina tých častíc prešla, ale existujú častice, ktoré sa odrazia do úplne krkolomných uhlov. A toto sa nejakým spôsobom nedá vysvetliť tým, že si predstavíte takýto atóm, v ktorom sú elektróny tak rozdelené v takom vyplnenom priestore, ktorý vyplňa pokladný náboj. A Rutherford si veľmi rýchlo uvedomil, že to musí byť nejak takto, že to, čo my berieme ako atóm, je vyplnené tými elektrónmi a ten pozitívny náboj je tu v strede. A presne tie alfa častice, ktoré trafia presne ten náboj v strede toho atómu, sa odrazia tým opačným smerom. A dokonca z toho, že koľko tých častíc sa odrazí, tak aj bol schopný odhadnúť zhruba veľkosť toho atómu. No a tým pádom prišla taká veľmi prirodzená myšlienka toho, že ako tie atómy vyzerajú. No v strede je to veľmi, veľmi hmotné jadro a okolo toho veľmi hmotného jadra obiehajú elektróny, ako planéty obiehajú okolo Slnka. Pod pôsobením elektrickej sily, lebo ak ste dávali na strednej škole pozor, tak viete, že ten zákon, ktorý riadi gravitačnú a elektrostatickú silu, je prakticky taký istý. Takže toto bola myšlienka a tá myšlienka v tú ranu nemohla, je jasné, že nemôže fungovať. Totižto, keď toto spočítate klasicky, tak zistíte, že elektrón, ktorý obieha okolo niečoho po kružnici, vyžaruje energiu. A pri tomto vyžarovaní energiu stráca a postupne špiráluje do stredu na to jadro. A to sa stane, keď si spočítate, že ako dlho by to zhruba trvalo pre taký atom vodíka, tak zistíte, že to sú maličké zlomky sekundy. Takže Rutherford objavil v roku 1911 atómy a ukázalo sa, že tak, ako by si prirodzene človek typol, že ten atom bude vyzerať, tak ani náhodou vo svete riadenom klasickou fyzikou existovať nemôže. Takže mali sme predtým žiarovku, ktorá nemala svietiť a nejakým spôsobom ľudia prišli, že prečo tá žiarovka nakoniec svieti a to zmenilo celkom náš pohľad na svet. Teraz máme atómy, ktoré vlastne vôbec nebudú fungovať a asi nás neprekvapí, že keď si rozmyslíme, ako tie atómy vlastne môžu fungovať, tak to tiež veľmi zmení náš pohľad na svet. A tu teda ľudia postupne začali budovať to, čomu hovoríme kvantová mechanika. Prvý bol Niels Bohr, ktorý bol zhodou okolností Rutherfordov študent a on teda prišiel na to, že čo keď by to bolo tak, že proste príroda je spravená spôsobom, že na nejakých konkrétnych dráhach tie elektróny jednoducho nevyžarujú, nemusia, proste dostanú výnimku, že keď by obiehal tu, niekde medzi tými dvomi dráhami, tak musí, ale keď obieha tu alebo tu, tak nemusí vyžarovať. A tu dokonca dostávame prvýkrát možnosť toho, čo sme rozprávali na začiatku, že keď elektrón spadne z tejto dráhy na túto dráhu, tak stratí nejakú energiu a tú energiu vyžiarí vo forme fotónu. A tým pádom vidíme, že tu sú iba nejaké diskrétne možnosti medzi tými dráhami, cez ktoré môže preskakovať ten elektrón. A vlastne dostávame tým pádom to, čo sme mali úplne na začiatku, že toto sú presne tie svietiace čiary v spektre tých atómov. Že prvýkrát v roku 1913 máme priestor na to, aby sme vysvetlili to, prečo ten vodík nevie svietiť ľubovoľným svetlom, ale vie svietiť iba nejakými konkrétnymi svetlami konkrétnej vlnovej dĺžky. A dokonca zistil Bohr, že na to, aby nastavil v prípade vodíka tie frekvencie toho svetla, ktoré vychádza z toho vodíka tak, ako hovorí experiment, tak tieto dráhy majú nejakú konkrétnu podmienku a v tej konkrétnej podmienke sa objavuje Plancková konštanta. Presne tá istá Plancková konštanta, ktorá sa objavila v tom zákone, ktorý Planck formuloval v roku 1900. Takže dostávame, že dve úplne na prvý pohľad nesúvisiace veci, žiarenie žiarovky a
veci, ktoré chodia, elektróny, ktoré chodia okolo jadra v atóme, sú, nejakým spôsobom spolu súvisia fundamentálnou konštantou. A to je úplne smoking gun toho, že tam niečo za tým musí byť. Problém je to, že tak, ako to teraz napísal Bohr, to funguje iba pre vodík. Nefunguje to pre zložitejšie atómy. A tiež je to taký ad hoc prístup, že jednoducho len povieme nejaké pravidlá, ale nevysvetlíme, odkiaľ tie pravidlá prišli. A tým pádom ľudia brali, že za tým Bohrovým modelom asi niečo bude, ale brali to tak, že to asi nie je konečná odpoveď a že asi tam je niečo naozaj, naozaj hlbšie. A potom vidíte, že teraz prišla celkom dlhá prestávka, ktorá bola z časti spôsobená aj prvou svetovou vojnou. A tú ďalšiu kľúčovú myšlienku dal Louis de Broglie, dokonca, ak sa dobre pamätám, svojej doktorandskej práci, kedy si povedal, že no také svetlo sú aj vlny, aj častice, prečo by aj častice nemohli byť aj vlny? Takže teraz pri tom hovorím, že častice sú aj častice, aj vlny, je trošku divné, lebo máme na jedno slovo na dve rôzne veci, akože časticu ako bodový objekt a časticu ako veci, z ktorých sa skladá hmota, ale asi si budeme rozumieť. Takže de Broglie proste prišiel s myšlienkou, že by to mohlo byť teda tak, že aj elektróny vedia byť aj vlny, aj častice. A potom v roku, keď bol dokázaný, keď táto časticová povaha elektrónov bola dokázaná pokusmi s rozptýlom elektrónov na kryštáloch, tak za svoju myšlienku de Broglie dostal Nobelovú cenu. Takže teraz je už definitívne jasné, že mikrosvet funguje veľmi inak. Svetlo môže byť aj vlny, aj častice, častice môžu byť aj častice, aj vlny a ostáva nájsť nejaký dynamický zákon, ktorý riadi to, ako sa správajú tie častice. A v tom zohral kľúčovú úlohu Erwin Schrödinger, rakúsky fyzik, ktorý zhodou okolností on chcel nie že vyvrátiť kvantovú mechaniku, ale on mal pocit, že celé tie Bohrove nápady sú veľmi zlé. Že tá diskrétnosť a nejaké také nespojité veci mu strašne boli proti srsti a povedal si, že on ide vrátiť tie spojité veci do fyziky a v rokoch 1925 a 26 našiel túto rovnicu, ktorá nesie jeho meno a ukázal, že z nej, kde toto tu, táto vlnová funkcia, to psi, je spojitý objekt, že to nie je niečo také, že iba tu alebo tu, že to je naozaj plnohodnotne spojitá funkcia, tak ukázal, že z takejto rovnice vyplývajú nielen tie diskrétne hodnoty energií, ktoré našiel Bohr, ale touto rovnicou sa dajú vysvetliť aj zložitejšie atómy a v princípe, že toto tu je rovnica, ktorá riadi ten mikrosvet, že toto je rovnica kvantovej mechaniky. Problém bol v tom, že ako interpretovať toto psi. Je jasné, že teda bolo jasné, že to psi nemôže byť teda priamo nejaká vlastnosť spojená s tým elektrónom v tom zmysle, že to je ten elektrón. Schrödinger si myslel, že toto bude proste popisovať hustotu náboja toho elektrónu, že ako je ten elektrón rozmiestnený v priestore. Avšak okrem toho, že tento objekt sa ukáže byť komplexné číslo a komplexné číslo nemôže popisovať polohu elektrónu, tak z dynamiky tohto by vypadlo to, z dynamiky, ktorú riadi táto Schrödingerová rovnica, by vypadlo to, že elektrón sa dá rozdeliť na dva kusy. Že elektrón nie je nedeliteľná častica, ale že sa dá rozdeliť. A to je, samozrejme je v rozpore s experimentom. Takže ostáva posledný vlastne kúsok do toho, čo nazvame kvantovou mechanikou, že ako interpretovať toto psi. A s interpretáciou tohto psi prišiel Max Born, ktorý bol tiež nemecký fyzik. Tam vtedy sa tá kvantová mechanika v tých 20. rokoch 30. storočia sa diala hlavne v nemeckom Göttingene a v dánskej Kodani. A Born prišiel s tou interpretáciou, že toto psi určuje pravdepodobnosť polohy toho elektrónu. A že
že teda neurčuje to priamo psi, ale určuje to druhá mocnina toho psi, len tak, keby ste chceli vedieť. A napríklad teda, že to psi určuje pravdepodobnosti polohy toho elektrónu, že kde sa ten elektrón môže nachádzať. Napríklad toto sú pre ten atóm, že miesta, kde sa ten elektrón môže nachádzať s veľkou, najväčšou pravdepodobnosťou. A to treba porovnať s tým borovým modelom tuná. Je tu nejaká súvislosť, že to vyzerá tak skoro podobne, ale tá logika je veľmi, veľmi iná. Že toto sú nejaké dovolené konfigurácie toho elektrónu okolo toho jadra, ktoré povoluje tá Schrödingerová rovnica, a existuje nejaká konkrétna energia toho elektrónu priradená ku každej tejto konfigurácii, a to, čo tu vidíme, sú vyznačené miesta, kde má ten elektrón najväčšiu pravdepodobnosť sa nachádzať. A teda tá pravdepodobnosť je posledná taká skutočne kvantová ingrediencia, ktorú potrebujeme dostať do toho, aby sme niečo mohli nazývať kvantovou mechanikou. Že objekty, ktoré tá kvantová mechanika popisuje, a objekty, ktoré sú vlastne fundamentálne, sú nejaké pravdepodobnosti výskytu, že to nie sú priamo, kde sa ten elektrón nachádza, ale pravdepodobnosť toho, kde sa ten elektrón môže nachádzať. Takže sme sa dostali na koniec roku 1926. V zásade boli na mieste všetky kúsky, ktoré a všetky tie dôležité idei toho, že čo nazývame kvantovou mechanikou. A ukazuje sa teda, že na tej úrovni najmenších a základných stavebných kúskov sveta tie zákony sú veľmi iné ako to, na čo my sme zvyknutí. Je tam potom veľmi veľa veľmi prekvapivých vlastností tých objektov. Ale dôležité je to, že keby svet nebol kvantový, tak vyzerá úplne inak. Všetky tie veci, ktoré sme mali na začiatku, by neexistovali, nesvietili by žiarovky, neboli by stabilné atómy. A teda na úplný záver si teda pripomeňme, že aká je odpoveď na otázku z úvodu, ako vieme, že svet riadi kvantová mechanika. No vieme to vďaka tomu, že žiarovky svietia, a keď sú rozsvietené, tak nezabíjajú všetko okolo seba, že fotoelektrický efekt naozaj funguje tak, ako ľudia pozorujú, že atómy síce majú jadrá, ale nerozpadnú sa, a že z atómov vychádza svetlo nejakých veľmi konkrétnych vlnových dĺžok, ktoré keď potom v tom roku 1926 ľudia zo Schrödingerovej rovnice vypočítali, tak im vychádzali úplne dokonale, a tým pádom ľudia si povedali, že na tej kvantovej mechanike asi naozaj niečo bude. A to je odo mňa všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť takto na diaľku, nech už ste boli kdekoľvek. A teda ja vidím, že tu je kopu nejakého textu, takže teraz sa poďme pozrieť na tie otázky. Hej, máme tam viacero otázok, takže poď, neviem, možno zhora z dola, kľudne. Idem zhora. No, tak keby sme chceli vymenovávať všetky veci, čo vychádzajú z Einsteina, tak sme tu dlho. Takže je to také, že áno, že je nejaký dôvod, prečo sa svet a teda fyzika delí na fyziku pred rokom 1905 a fyziku po roku 1905. Dobre. A ďalšia otázka. Okay, priamo od Sama Kovačika. Asi to len chcem dať tak, aby som sa nepozeral tak do boku. Lebo to je divné. Niečo sa stalo s audiom. OK. Nikol sa pýta, ako funguje. Schrödingerová mačka nefunguje. Schrödingerová mačka je v zásade... Schrödingerová mačka je vec, ktorou Schrödinger chcel ukázať, aká je kvantová mechanika hlúposť. Že to predsa nemôže fungovať.
A napríklad ako jednu z hlúpostí, ktorú akože tá kvantová mechanika má predpovedať, je to, že mačka môže byť aj mŕtva, aj živá naraz. Akože ten argument, ktorý urobil Schrödinger, je o čosi sofistikovanejší ako to, že zavriete mačku do škatule a tým, že ju nevidíte, tak neviete, či náhodou nie je mŕtva. Tam sú nejaké ampulky s jedom a nejaký rozpadajúci sa atóm a niečo také. Každopádne mačka je, teda ako som povedal, všetko vo svete riadi kvantová mechanika. Kvantová mechanika riadi mňa, riadi mačku. Každopádne mačka má, keď sa na mačku, keď na mačku povieme, že mačka je častica a pozeráme sa, že aká vlna s akou vlnovou dĺžkou zodpovedá takej mačke, tak to sú vzdialenosti na úrovni, ja pokiaľ si to dobre pamätám, 10 na minus 36 alebo nejaké také čísla. Takže pokiaľ mačku nezavrieme do škatule s veľkosťou 10 na minus 36, tak mačka je klasický objekt a nemôže byť mŕtva alebo živá, proste je jedno alebo druhé. Dobre. Tuto. Aha. Či viem niečo o kvantovej gravitácii, to si nechám na záver. Pre aké veličiny platí princíp neurčitosti? A princíp neurčitosti súvisí s niečím, čo som ďalej nerozprával. Ono to, princíp neurčitosti je oveľa lepšie vidieť v Heisenbergovej formulácii kvantovej mechaniky, o ktorej som tu tiež vôbec nerozprával asi by si to zaslúžilo, ale je to teda také, že trochu to súvisí s tou vlnovosťou a s tou časticovosťou častíc. Že princíp neurčitosti je po technickej stránke tvrdenie, ktoré hovorí, že nevieme, nemáme, príroda nám zakazuje vedieť polohu a hybnosť objektu naraz s ľubovoľnou presnosťou. Že čím presnejšie vieme polohu toho objektu, tak tým nepresnejšie vieme jeho hybnosť. A to súvisí s tým, že poloha to je niečo, čo charakterizuje časticu, tú časticovú vlastnosť toho objektu, a hybnosť je niečo, čo charakterizuje tú vlnovú, ten vlnový charakter toho objektu. A pokiaľ a to ten princíp neurčitosti hovorí, že my nemôžeme, že tá vec nemôže byť buď úplne častica alebo úplne vlna. Že vždycky všetko si nejakým spôsobom tú časticovosť a tú vlnovosť aspoň trošku zachováva. Rudolf počul celý čas dobre, to som rád. Dobre, tu mám tiež na nejakú kvantovú gravitačnú otázku, tak to si necháme tiež na potom. OK, tie prechody elektrónov sú momentálne úplne tak dobre vec, ktorej tak strašne dobre rozumieme a ktorá sa tak jednoducho meria, že to je niečo na laboratórne cvičenie, že to nie je na CERN, hej, že pozorovať tie jednotlivé čiary a robiť nejakú analýzu okolo toho, to sa naozaj robí na laboratórnych cvičeniach z optiky. A CERN sa zaujíma o veľa menšie a sofistikovanejšie problémy. Takže dnes sa to považuje za úplne dobre porozumenú vec, ktorú skôr rozmýšľame, že ako by sme mohli to skôr nejakým technickým spôsobom využiť, ako skôr to, že by sme sa o tom snažili dozvedieť niečo nové. A potom sú tu že ktorú interpretáciu kvantovej mechaniky uznávame? Agnostik, či čo? Že ja si neviem. To sú veci, o ktorých mňa až tak veľmi rozmýšľať nebaví. Sú ľudia, ktorí sa vedia veľmi byť za veľmi rôzne interpretácie kvantovej mechaniky a ja mám pocit,
že sú veci, ktoré mňa zaujímajú viacej. Páči sa mi interpretácia, ktorú má Roger Penrose o tom, že napríklad problém merania môže byť vysvetlený kvantovou gravitáciou, že čo teda vôbec neviem, či môže byť pravda, ale podľa mňa to ukazuje na to, že naozaj za tým, čo sa v tej kvantovej mechanike deje, môže byť niečo, o čo my vôbec teraz nemám ani šajnu. Takže ja osobne nemám nejaký drive rozmýšľať o tých konkrétnych veciach. Toto je trošku, ma mrzí, že nevidím toho človeka, ktorému odpovedám, lebo vôbec neviem, že či tá moja odpoveď stačí, alebo či dáva zmysel, alebo čo, ale tak snáď toto. Dobre, máme tu teda tri tie kvantovo-gravitačné otázky, tak poďme odpovedať na tie a asi aj skončíme. O kvantovej gravitácii niečo viem, teda je otázka, že či viem niečo o kvantovej gravitácii, niečo hej. Môj výskum sa zaoberá nejakými veľmi konkrétnymi aspektami a ešte tam veľmi konkrétneho niečoho v tej kvantovej gravitácii. Tá idea je to, že my kvantovej mechanike rozumieme veľmi dobre. Veľmi dobre rozumie gravitácii ako z takej, ale spojiť tie dve veci dohromady ešte nevieme. Že nemáme jednu konzistentnú, konkrétnu teóriu, ktorá by popísala aj gravitačné, aj kvantové vlastnosti sveta. A my sme vlastne, odkedy Newton vymyslel mechaniku, tak celý čas sa dialo to, že veci, ktoré sa vyzerali, že sú rôzne teórie, sa spájali dohromady. A bolo by veľmi zvláštne, keby na konci to zostalo pri dvoch teóriách a tá teória sa nedala spojiť do jednej. Takže je to také, že vedci hľadajú kvantovú mechaniku, lebo by bolo veľmi zvláštne, keby kvantová mechanika neexistovala. A teda, že čo by sme tým dosiahli? No dosiahli by sme intelektuálne potešenie v prvom rade, lebo by sme naozaj dotiahli ten cieľ za jednou učebnicou, v ktorej je napísané v princípe všetko. A to by bolo super. Teraz, že a čo by to znamenalo pre svet, neviem. To nikto nevie, lebo nevieme, čo tam nájdeme, takže nevieme, že kvantová gravitácia nerieši nejaký konkrétny problém, ktorý máme teraz, že chceme sa dostať rýchlejšie na mesiac. Kvantová gravitácia rieši skôr nejaké konceptuálne problémy, ale zatiaľ sa v tej fyzike a v iných prírodných vedách ukázalo, že vždy, keď sme vyriešili nejaký konceptuálny problém, tak z toho tie praktické veci začali vypadávať ako na bežiacom páse, tak veríme, že je dosť možné, že toto sa stane aj s kvantovou gravitáciou. Ale toto nie je otázka zajtrajška, alebo pozajtrajška, alebo budúceho roka. Toto je otázka ešte na veľmi, veľmi dlho. Každopádne je zaujímavé o tom rozmýšľať, tak prečo nie? Aký je podľa mňa projekt s najväčšou potenciálnou úspešnosťou na spojenie kvantovej mechaniky a teórie relativity? Pravda je taká, že neviem. Je veľa možností, každý má svoje väčšie alebo menšie problémy. Ak by som mal na niečo staviť, tak stavím na to, že nejaký nápad, ktorý sa vyskytuje vlastne ako dôsledok teórie strún, že vlastne priestor a svet okolo nás je akože priestor a takéto veci tu sú len nejaký vynárajúci sa koncept z očosi hĺbších stupňov voľnosti a že toto tu riadi nejaká forma teórie strún. To je tak asi, čo k tomu teraz tu v tomto viem povedať. Z pohľadu kvantovej mechaniky, ktorý atom vieme dobre popísať okrem vodíka, záleží od toho, čo myslíme pod tým, že dobre, ale ja pokiaľ viem, tak tie elektronový obal, že dynamiku elektronov v jadrách vieme popisovať veľmi dobre prakticky pre všetky atómy. Problém sa začne diať trošku, keď sa pozeráme do jadra, lebo tam sa dejú nejaké komplikovanejšie veci, ale v princípe, čo sa týka elektrónov, napríklad tých čiar, ktoré vidíme v tom spektre, tak vieme prakticky, ja pokiaľ viem, tak skoro všetko.
Čo majú všetci z teórie o zjednotenia? No, je to zaujímavé. Je to také, že to bolo čert v tom, aby to nefungovalo. A je to taký ten prirodzené pokračovanie celého toho intelektuálneho snaženia, ktoré začalo 1666 Newtonom a ešte sa neskončilo, takže je to také veľmi prirodzené pokračovanie. Ako v nejakom zmysle to isté, čo ťahalo ľudí na Mount Everest, že prečo tam ísť? No, lebo sa to dá. Dobre, ja už asi by som pomaly končil, takže tu mám ešte poslednú otázku, že čo je to gravitácia? Gravitácia je zakrivenie času priestoru. Ďakujem za pozornosť. Ale nie, že gravitácia to je teda to, že ako seba priťahujú dva hmotné objekty a ukazuje sa, že to je skrz to, že tie hmotné objekty okolo seba vyrábajú zakrivenie časopriestoru a pohyb v tom zakrivenom časopriestore je ako pohyb pod vplyvom gravitácie. A to je vlastne to, ako my rozumieme momentálne gravitácii, to zakrivenie priestoru a za tým asi tiež viete, že je Einstein a jeho všeobecná teória relativity, ktorá nemá nič spoločné s tým, čo Einstein prišiel ohľadom toho fotoelektrického efektu. No teraz ti tam pribudlo strašne veľa otázok. No, tej Schrödingerovej mačke. Ja Schrödingerovú mačku strašne nemám rád. Asi to bolo vidieť z toho, čo som ja povedal. Je to taký veľmi do extrému dotiahnutý kvantovo-mechanický paradox, ktorý keď sa rozmení naozaj na drobné, tak ani nemá absolútne žiaden dobrý zmysel rozprávať o živej a mŕtvej mačke. Aspoň ja tomu tak rozumiem. Takže možno ma niekto opraví, možno sa dá niekde vygoogliť niečo viacej, ale ja k tomu viem povedať v zásade toto. Dobre. Pribudlo ti tam toho ešte dosť, neviem. Hej, ja by som pribudlo mi, ako mi Samo Kováčik hovorí, že som leňoch, čím ostentatívne ukončujem tento prenos. A ja ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Dúfam, že sa vám páčilo. Dúfam, že ste sa niečo naučili. A uvidíme, ale verím, že to celé zbehlo dobre a že sa stretneme s niekým iným pri populárnej vede online čoskoro zas. OK, takže myslím, že môžeme toto ukončiť. Ďakujeme Jurajovi a vidíme sa možno už aj niekedy budúci týždeň. Niečo sa nám už rysuje z týchto plánovaných streamov, takže myslím, že sa máte na čo tešiť zatiaľ, čo ste doma. Takže majte sa pekne. Čaute.